Ak hľadáte dom, ktorý má rozumnú dispozíciu, svetlo, priestor a pokojné prostredie, tento štvorizbový bungalov v Malom Raji ponúka 112 m2 užitkovej plochy na takmer 5-árovom pozemku. V dennej časti vás privíta priestranná obývačka so zvýšeným stropom a predprípravou na krb. Kuchyňa má praktickú skrytú komoru a plynulo nadväzuje na jedálenskú časť. Dom je samostatne stojaci, postavený v roku 2016 z tehly so zateplením 15 cm. Sú tu 3 samostatné izby, kúpeľňa s vaňou aj sprchovacím kútom a 2 toalety, jedna z nich samostatná. Podlahové vykurovanie, klimatizácia, úložný priestor v podkroví a nízke mesačné náklady zaručujú pohodlie bez starostí. Na pozemku je dostatok miesta na parkovanie pre 2 až 3 autá, nechýba záhradný domček a terasa, ktorá poskytuje súkromie na pokojné posedenia. Tichá ulica, kompletné inžinierské siete, optický internet a výborné napojenie do Bratislavy, autom aj priamym autobusom. Ak hľadáte moderný bungalov s kvalitným spracovaním, praktickou dispozíciou a pripravený na okamžité nasťahovanie, toto je dom, ktorý stojí za pozretie. Som Jana Urbanová a teším sa na váš telefonát.